Dnes vám predstavíme prenosný detektor plynu Gas Sniffer od firmy Seitron, ktorý je určený na kontrolu úniku zemného plynu a LPG z plynových potrubí, kotlov a iných zariadení ako plynové šporáky, rúry, pece a podobne. Detektor sa dodáva s prenosným púzdrom a návodom v slovenčine. Súčasťou balenia je aj 6 mikrotužkových batérií, ktoré napájajú prístroj. Po zapnutí prístroja prebehne počiatočná 45-sekundová fáza ohrevu snímača, ktorý sa nachádza na konci ohybného krku. Tento krk je možné rôzne ohnúť pre lepšiu prístupnosť ku nedostupným miestam. Snímač meria koncentráciu metánu v rozsahu 0 až 10 000 ppm alebo 0 až 1 objemové percento alebo propánu v rozsahu 0 až 5300 ppm, čo je 0 až 0,53 objemového percenta. Na boku má prístroj konektor pre pripojenie sieťového adaptéra. Pokiaľ by ste chceli detektor používať v kontinuálnom meracom režime, napríklad pri monitorovaní prítomnosti výbušných plynov. Po prebehnutí ohrievacej fázy prejde prístroj do meracieho režimu. Správna funkcia detektora je indikovaná aj pravidelným pípaním. Na prístroji je niekoľko funkcií pre nastavenie merania. Môžete si zmeniť jednotku merania, dostupné sú 3 jednotky, meranie koncentrácie plynu v ppm, v objemových percentách a v rozsahu 0 až 10 % z dolnej medze výbušnosti plynu. Okrem toho môžete vypnúť zvukovú signalizáciu alebo nastaviť čas pre automatické vypnutie prístroja. Dôležitou funkciou je nastavenie nuly snímača, ktorá je užitočná pre korekciu prípadnej zníženej citlivosti. Funkcia Hold umožňuje zachytiť aktuálnu meranú koncentráciu, ktorá sa zobrazí v hornej časti displeja a prístroj zároveň pokračuje v meraní. Pri detekcii plynu prístroj reaguje nasledujúcim spôsobom. Pustíme plyn. Teda okrem zobrazenej meranej hodnoty na displeji sa zvýši aj intenzita pípania, takže aj podľa sluchu je možné zhodnotiť intenzitu prípadného úniku plynu. Snímač je veľmi citlivý a zachytí aj slabý únik plynu. Detektor plynu Seitron Gas Sniffer je spoľahlivý prístroj pre profesionálny servis plynových zariadení, pre kontrolu netesnosti spojov na plynových potrubiach, kontrolu plynových rozvodov v bytových domoch a na pravidelnú kontrolu v plynových kotolniach.